Bola si absolútne fantastická. Ak ich toto nepresvedčí, ako dobre som si vybral manželku, tak už nič. Dobre, Daniel. Čo je zlato, Marek nás čaká. Nie, počkaj, prosím. Robíš mi to po ceste, dobre, teraz je každá sekunda dôležitá. Ale ja naozaj... Dobrý deň, doktor. Dobrý. Prepačte, ale ponáhľame. Áno. Poďme. Áno. Poďme. Si... Chodí. Si okej? Okay? Posratý zapalovač. Jakub. Hej. Poznám ťa už dlho, takže vidím, že sa niečo deje. Tak hovor. Nič sa nedeje. Dobre, hlavne neklam, lebo to je niečo, čo fakt neznášam, keď niekto klame. Týka sa to teba? Mňa? Ja neviem. Týka sa to minulosti, o ktorej sa so mnou vôbec nechceš rozprávať? Nie, nie. Preto si mi včera nedvihal telefón, že? Dobre, prosím ťa, hlavne neklam, lebo to nevieš. Jasné, ja ti nechcem klamať. No tak to nerob. Komunikácia, pamätáš? OK, takže ty nie si schopný, takže buď taký dobrý, ja sa ťa budem pýtať a aspoň mi prikyvuj, dobre? Miluješ inú ženu? Som potrebovala vedieť. Alica, Alica. Jakub, bolo mi s tebou krásne, ale proste nemôžem byť náhrada za niekoho iného. Doteraz som ňou bola, jasné? Takže radšej to ukončíme a... Ukončíme to. Počkaj, Alica. Musím ísť za pacientkou.